Kde tu je nastavenie? A prečo tu nemám hru? Obchod, profil, nastavení. Aha. Takže zobrazení. Celá obrazovka môže byť 144, vertikálna synchronizácia, adaptívny. Trojitý buffering. Čo to chudlo znamená? Kontrast. No ja si to môžem nechať. Je tu nejaké... Ty kokot. Počkaj, že tu sa nedá nič nastaviť. Grafika. Extrémny. To môžeme nechať. Rozmazanie pohybu chceme. To môžeme dať do piče asi. Necháme to na plnke asi. Že to musí ísť dobre toto, nie? Použiť. A že by som tam chcel dať zvuk. Dobre, prečo mi nejde zvuk? Ani vy to nepočujete, že? Ja viem asi kvôli čomu, chat. Ja asi viem kvôli čomu. Lebo keď som zapojil joystick, tak ono asi ho najebalo ako, že je hlavný. No jasné. Dobre, už to pôjde. Dobre. Dobre. Luxiček mi píše. 8-0 gól, nice chat, 8-0 vyhrávame nad Amerikou. Easy. Dobre. Dobre, takže mám spraviť. Protože chcem ísť hneď duel, aby som išiel najskôr vlastný zápas. Hrdinové. Výcvik. Môže byť niečo... OK. Príbehový režim. Hravice hráču. Dobre, tu sa niečo deje, neviem čo. Spracováva sa. Celkom spomalené. Žaludok, či čau. Chcel som ísť nejaký výcvik alebo niečo. Ja si vôbec nemám tie útoky ani nič. Rytm mám, za chvíľu prídem na... Dám pár hier a za chvíľu prídem na one. První kampaň skončí za 7 dní. Vikingové. Počkaj, ešte raz mi vyskočí nejaká tabuľka, tak sa povracam, ti hovorím. Bitva, duel a potička. Takže jem duel a potička. 1v1. Pome. No teda hovno, že vy ma snajpnete a vy to hrávate non-stop, ty kokot. Vy ma tu prijebete jak žebráka. Ale koko, divaj sa, ja som prestíž 2, ty kokot. Nájezdník. Pome. Výbava 1 napríklad. Vidíte tu sekeru, chlapci? Čo ti jebe? Pome. Ja ti hovorím, že hneď prehrám jednu a hneď to vypnem, takže opatrne, kamoško. Kýdžilas. Prečo si to tak slavil, bo to nehrávam. Kokot. Round 1. Potom mi povedzte, či to treba... Ja to nemám na fullscreen, vlastne vám to bude asi sekať teraz chvíľočku, chat. Bože, jak si lokujem target? Aha. Jak uskočím do piče? Včera vám to vyhysnem tú grafiku, dobre? Sekunda, to musím dať na full screen. Ale do piče, choď s touto sračkou. Ideš do piče! Čiže vám to fixnem za chvíľočku, dobre dám tento duel. Round 2. Hej, počúvaj, čo si proti mne, tak ostaň chvíľku stáť, dobre, ja to skúsim fixnúť ten... Nech to chatu nelaguje, neviem jak, musím dať nejako na full screen. Počúvaj sekundu, nechaj ma, chvíľočku. Takže skúsim dať takto, možno. No neviem, či teraz uvidíte hru.
Grafika. Dobre. Sekundičku, čas. Dobre. Použiť zmeny. Použiť zmeny. Prečo to nevidíte ináč, ty kokot? Zobrazenie. Možno tam musíme niečo nastaviť, viete, s čím? S týmto asi. Dobre, počkajte. Tá hra nie je vidieť na full screene, nechápem kvôli čomu. Čo mám spraviť, aby to išlo normálne, ty kokot? Ja tu mám 300 FPS, ty kokot. Čo mám spraviť do piče? Lokujem to na 120. Dvojitý. Ok, dáme dvojitý napríklad, možno to niečo spraví. Nič, nespravilo čas. Stále to je na málo. Trojitý. Čo spraví trojitý? Nič. Adaptívny. Nič. Super. Dobre, skúsime dať v okne bez okrajov. Možno to niečo spraví. No, už to ide. Dobre, poj. Čo môžem spraviť, ty kokot? To sa nejak pomaly ovláda do piče. Piče. Môže byť? 2-0. Do piče, poďme. Zaraz budem dneska Tarkov, hej, chcel by som chlániť dneska, hej. Práve ľavé tlačítko na myške naraz, ja to dám joystick na hlani. No neviem za tebou isto, tebe jebe. Ríve, kuripita! Pekný, pekný oni, neviem čo to bolo, ale... Ty koko, tak teraz som asi skápal, čo? Choj do piče, už som ho mal, ty koko, videli ste to? On ma necháva, ja viem, do piče, čo ja som amatér. Že promiň. Svoje sluchatka vedľa seba, kamočko, vedľa seba. No, ukáž sa, poj. Jak som dával blok, ako jebeš na hlavu. Dobre, to odbrávam, že toto blokol ten blázen. Túto vecičku. Dobre. Pekne. Dobrý blok. Victory, boys! Poďme. Dobrý úvod celkom. Dobre, poďme ďalší.
Punížek Bango, prepáč. Nový emot gol během mistrovství. Tě nechal vyhrát, smí zo stiahni to, ty kokot. Reputace 2, úroveň 6. Nice. Koľko to teraz stojí? Je to, či je to free to play, alebo není? V tomto by som si vedel spraviť turnaj so submi a s plebmi. Počúvaj, kľudne ma snipe znovu, len daj hľadať protivníka. Nech sa vystredáme, vieš aj proti niekomu inému. Ale kľudne ma snipe znovu, pohodička. Farbelu neviem, netužím. Jak sa menuje ten kábel na propojení Xbox a ovládaček PC? Toto? To je mini USB, tužím. Bylo to free na Steam, ne? Dobre, tu El Draco. To stále stojí 50 eur, robíš si piču, fakt? Hej, fucking easy, za 2 mesiace rýsa mňa späť, ani nevím, že som si pořídil druhý mesiac. Ale stejne bych to udělal, pekný večer všem. Hej, ďakujem starý, díkes. Dobre, jak nám... Čo za mňa tá výbava? Ja by som chcel vedieť čo? Myslím, že keď budem Prestige 3, tak budem mať zlatú sekeru. Tu by som chcel, aspoň kedy si bola. Gleb, čau, čau, čau. Môj kisek, čau. Ukáž? Tuto pozadičku nepoznám vôbec. Tu je nejaký týpek so štítom. Ty, koľko to vypadá vážne. Ja nemám rád typcov so štítom. To mi koľko ubral ten kokot ináč? Easy. Vyhráče, pohoda. Zdravec bráško, mojky, čau. A dámiček, čau, starý, čau. Jak vyhrám 3 po sebe, čet? To bola druhá vyhráče, to mi nikto nezobere. Nikto. XPčka máme nejaké. Dobre, Rizma, ešte jeden duel a môžeme ísť na Discord proti sebe zahrať. Ďalší zápas, najít nového protivníka. 2 gule. Ďalší zaplatený hráč, ale chaj do píče. 15 eur stojí Starter Edition, ne? Je to nejaký devil. Poj, kámoško, poj, ukáž sa. Čiže nejaký potrebujem level, aby som bol Prestige 3? To by sme mohli náš hitnúť. Gule, mám sa dobre, čo ty? Heperku, čau. 20 musím byť? A koľko som? Ježiš, to mi nehovor, že to je ten... To je Conqueror sa mi zdá tento protivne, nie? Toho som nenávidel, to hrával Rhythmaus, do piče. Ja to mám na kompe, chalani. Každý 21 level je ďalšia prestíž. Ja som 7 ešte len. Piče. Round 1. On horí, ty kokot. Ups. Nie. Dobre, nemal staminu, blázen. Čo s tým točí ten kokot? Môže prestať? Jak to mohol blokuť, keď mal staminu ten kokot, mi povedz. Stihol to ten kokot. Ups. Ja
Easy, pome, woo! Woo! Pome. Kokot! To je vončo. Singy by si mi rád, víme definitivne, kto je lepší. No uvidíme, zahráme s ním. 1-1, do píče. Jaký fake som mu dal, videli ste, toto som ani nechcel. Píče. Jak sa proti tomu to môžem ubrániť? Ty kokot. Regen, poj. Ups. Uuu, jaký fake, ty kokot. Počúvaj. Ja som šebia kokot. Ja normálne im vidím do hlavu tým ľuďom, čo oni robia. Chápeš? Ja im kurva vidím do hlavu. Jak vypadá na streame tá hráča, aká tam je kvalita, lebo ja som dal na medium, či na čo, či na high. Nech s tým netočí kokot, v pohode. Jak to čakal, koho dobre ma prečítal, debilko? Jebe ti? Žebrák skurvený. Na sámke. Horší než webka to byť nemôže, z nýho daj mi pokoj. Ja neviem, jak sa môžem hentomu bloknúť. To asi musím asi iba uskočiť. Kokot pojebany. Čiže, ale počúvaj, to je normálne, v tomto je vieš, to je pičovina, že on normálne iba čaká tý kokot, jak si zautočím. To je normálne dement. Debílek, ty kokot. Už mám zás nerviť, chápeš? Round 5. To tam ešte neviem, bojujú, to čaká, ale ten kokot iba stojí na mieste, chápeš? Ja nemôžem nič zrobiť, keď ten kokot iba stojí na mieste, neútočí, chápeš? Aha. Prečo mu to nezobral? Dali sme to naraz, ako nechápem, o čo mu ide. A neviem, čo mám spraviť, keď má ten štít pustený, to nemôžem nič, či čo? Ty koľko som koľko zobral? To bol celkom príjemné, či? Easy, pome. Dočkej, kde s tým štítom? Chlapci. Môže byť.
Zatiaľ bez prehry. Nice. Dobrý dva spôr na Discord, nelejte, bojím ťa rozjebať. Či dáme ešte jeden? Tak dáme ešte jeden, Rytmaus. Dám ďalší zápas. Nájd nového protivníka. Čiže snabdí ma niekto a potom pojme s Rytmausom. Ten ale rozjebe ako kokot. Čo to pijem? BCAčka, nejaké melónové. Prečo hrá ovládači? Neviem, kedy sme to hrali na ovládači, vieš? Daj mu ten oranžový útok a do toho hneď guard break. Ja ho vlastne fejknem, že dá ruky doľava, on pôjde dať pery alebo niečo a ja mu dám, hej, niečo by som mohol, no. Ejdem, 6 mesiacov resub, kde sa tu podáva reklamácia? Volala, voláka svinia ma skemla o sivého žraloka. Tak to ďalej nepôjde, dávam uncup. Hej, díkec. Picklight pie, poďme. Na ten šíp pôsobí blok. Když dáš heavy, niekdy dej ten blok, poprípadne light attack. Michael, neviem, kedy bude PUBG, ísť, netuším. Ruský ice cream, čau starý, čau. Poďme na to. Ježiš, to je tento obor pojebaný, toho si pamätám. To sa neuhol tomu, že nie. To sa tomu neuhol ten blázen, že nie. To čo je? Choď do piče! Demen skurvený. Píče, zamrzli asi. Jeblý kokot pojebaný. Paj skurvený. Hej, Paku, ti sa givnuli sa pre Johnnyho. Paku, ďakujem. Skurvenec, toto musím rozjebať. Ten úvod bol dobrý, ale. Toto budú nervy, tento je dobrý, chlapci. Tento vie, čo robí do piče. Toto bude akože... No poj. Čím sa sprintuje v tejto hre? To bol jaký rýchly útok, mi povedz, na povedz. Choď do piče, demen. Tomuto neviem, ak sa ubránim tomuto kokodine. Jak rýchlo utek... Strieľa, ty koči, čo to robí. Čo robí? Jeblik pičus. Tu není priestor. Choď do piče, ale však čo si, koľko ma tu napichuje, jak žebrák, to čo je? Hej, Pako, nikto kýmnuli sa pre Roda. Pako, ďakujem. To čo je do piče? Čo ti jebeš, ak on sa normálne rozbehne proti mňa, čo mám spraviť? Jebla sračka, ty kokot. Poď ty degeš. Leave it.
Jak sa tomu uhne, takéto sračke, nie je zle. Tu máš ty kokot. 2-1, pome. Páko, ešte raz vidíte, kde je závisť, dary, ďakujem. Díkes. Dobre, 2-1, pome, comeback. Dáme na 2-2 a ideme na to. Round 4. To je taká pičovina. Takže nič, hej? Jasné. Neviem sa tomu uhnúť, tomuto. Neviem sa ani tomu uhnúť, ty kokot! Chlapci, je taká pičovina! Dement. Rytma aspoň na Discord, prídem do kotom už nehrám. Dementný retard. Roid Rage, to je kokot. Takže Roid Rage, hej? Tak toto je? Dobre, ak to spravím, ďalší zápas, odejdi z mapy sveta. Dobre. Nevadí, máme 3 výhry, 1 prehru. To je furt pohodiče, to je furt pohodička. Čakám, že to bude horšie a... celkom prie... Dobre. Väčšie okno to nemôže byť. Dám si to, aby som to nemal na tlačítku. Serus Pištus! Povedz, čo si. Pištus. Čau. Poj, to si jak. No však poj, som pripravený, daj mi invite alebo niečo. Ale než, že tu budeš potom plakať, že... Drž piču, jak nebudeš hrať za nejaké sračky skurvené tvoje detské, tak som pohodička. Ritmaus, ja som oné, ja som nevedel, že čo sa deje. Tak víš. Čo som blíkol, čo? Páko, ešte raz zvídate, kým to je Sabi a Lord Strepsil, 25 mesta, sorry, sa 25 S a Spak, ako sa máš, mám sa dobre, starý, dík. Jak sa máš ty? Dobre, jak sa dávaj invite, kamoško, v tomto? Ja som ťa pozval. Počkaj, Shift F2. Dám E... OK. Dobre, sme spolu? No a tu ideme fajti, ten pozor. A teraz čo? Zapínam. Už? No teraz zapína hra, no a? Rezit a neplaká, to si kde videl? Ideš do piče, Aulis? Musíš byť pripravený na všetko, čo na teba príde. Za koho hrávaš? Koho máš main teraz? Main? Som zmenil mainu už dlho. Už nehrám Conquerora, lebo Conqueror je na piču. Už hrám Black Knight, koľko. To čo je? Black Knight. Wow. Trihard 2 titul. No daj ready, boj. Ale hrávaš často? Vieš dobre hrať? Ale hrávam to teraz po večeroch, alebo keď mám čas, tak za Ktajnom to hrávam, tak... Takže som piči, hej? Okay. Black Knight, ty kokot. Počkaj, to je tento kokot, čo ma zabil pred chvíľkou, či to je niečo iné? No, to je ten kokot, lenže ten kokot, čo to hral pred chvíľkou, to nevedel hrať, ale teraz pochopíš, aké to je, keď to niekto vie hrať. Aha. Len tak, takže môžem ísť oné hrať solo zase, že? Nemusel som ani ísť na Američku. Ešte, ja nepojem na teba oné. Na teba. Tebe horí prilba? Tebe jebe, čo máš? Som ukradol typcovi, čo bol pre tebou. Dobre. Res, ej! Rytmaus! Res! Bože, to je také to je tak pomalé, ty ja horím na modro. Jaké dobré efekty, koľko to má dotkal. Dap. Ty si taký debilko. Agresívny cigo. Agresívny cigo.
On ti prelašoval tie nohavice, čo tam máš, ty kokot. Už mám tú peňaženku, poď si ju zobrať, poď si ju zobrať, nie? Jo, hej, agresívny. Čo si agresívny, hej, čo robíš? Hej, pozor. Bezpa. To bolo príjemné celkom, či? Čo povieš? Trošku si zavaloval tam. Pomeriť vás! Nevadí. Hren, hren, čo, hren. Agresívny. Zober si tú kaženku naspäť, aby si... Pozitívny smiley za pás, aby to vzdali. Čo je nejaký smiley face, ak sa dá? Díkes. Smiley face. Bole. Iba jeden, v riadku, maximálne. Som ťa prvé kolo nechtal. Takže brate, nikto je nehrad. Ja som zistil, kde je problém ti to. Ty vieš, že na ovládač. Takže to je problém, hej, ovládač. Problém. Pohodi. Rytmus! Čo je? Čo je? Daj mi naspäť tie tenisky. Steel Tips? Uvidíme, chalani. Chcel by som ísť Darkov, ale príde aj Luxiček, tak možno poďme aj Fortnite dneska zahrať. Pozor, pozor. Čo niečo deje? Čo je? Dobre. Ale... Ja neviem dať perity. Ježiš, Rytmaus 3-1! Ale koko! Teraz príde... Toto nie je, či? Teraz príde comeback, ticho. Bože, Rytmaus, že hrávam to povedané, ukážem ti, ak to vypadá, keď to hrá niekto dobrý. No poj. Dobre, ticho. Ja si zmením teraz sensitivitu. Počkať, na tejto hre? Nie, rematch, nie teraz rematch. Že zmením si senzitivitu a tam je loknutá kamera, to je kokot. Však kokot, ty máš senzitivitu aj na tie pičoviny, keď to one. Keď... Však to dole, máchaš. NHL, ani načo som NHL-ku. Mám pleko správne všetko, takže zajtra by sme mohli dať Bloodborne plus Media Request. Ale dneska nemám NHL-ku ani. Chcel som dohrať, ale bohužiaľ. Neviem, čo s tým Minecraftom spravíme, musím to dohodnúť s chalami. Zožilo ma tak. Napíš hoci komu, koľko doma server a ešte stačí len server, tam nemusíš dávať žiadne špeciálne pičoviny. A potrebujeme ľudí na to. Tak kto? Ty, ja, Luxo, Richo, Žolo... Vyjebal som sa na to? Ej, nevyjebal som sa na to, robil som to 2 hodiny jak pičus. To je Elgato skúvené. Keď si vlastne na to vyjebal po 10 minútach a teraz si povedal, že po 2 hodinách, to je jeba. Kde mám staminu, ty kokot, napríklad? Trvá. Čo ti jebe, to bol nejaký rýchly proces? Ale počkaj, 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 vieš čo je sranda? Že tento kokot dostal buff. A jaký mám niečo nové? Ty máš viacej mixupov a je tam ešte niečo. Že proste viac komb máš robiť. Si neviem, ale ja viem, že to je základné pičoviny. Takže ma to... Jebe. To môže byť rýchlejšie než môj útok? Jak to je rýchlejšie, mi povedz. Ne, počkaj, legit. Ty máš heavy rýchlejší. Ale na to. Počkaj. Ale ja som to fejkol. Toto čo robím je light, hej. A ty normálne dáš rýchlejší light, než ja mám. Ty dáš rýchlejší light.
žiadam. Ale prosím ťa. Ja možno dávam 4 zevy, to je tiež dobre. Toho som nerobil. Ako to by bola halus, že? Round 3. Rider je najslabšia postava? Vraj dostal buff, chalani, vraj už nie je najslabšia. Kedy si bol najslabší tento, čo hrám? Ale tak som ho hrával, ale. To nič nie je najslabšia. Pekné. Pekne. Počúvaj, to je oneskôr, ten tvoj útok je strašne neskorý, ty kokot. Poď sem. Čo je to, piče? Čo je? Strašne neskorý je tento útok tvoj. Úplná pičovina. Berserker je to, aj to som nemal rád, ty kokos. To furt, ty kokot, ten sa začne točiť. Ja by som chcel to zvládnu s Rekerom. Hoci odkadial a je to pič. Čo je najsilnejšie momentálne, podľa vás? V tejto hore. Ja. Ale čo je? Ty kokot, ty jemný kokotko, chlapci. Však ale to je také, ty neutočíš, ma čakáš jak pičus. Takže som ťa tam nefejkol na heavy. To bolo. Na tom periódu. Ja som nemal staminu pojebanú. To bolo aké rýchle útoky mi povedz, to bolo čo? To bolo prepnutý? No, no. Proste je to tie lighty v podstate. Počúvaj, to bola pičovina, vieš prečo? Lebo ty keď si v útoku, ja ti nemôžem dať ten ony, ten stun, ako by ťa chcem hodiť na zem, to je aká pičovina. Ty mi môžeš dať guard break, ale to funguje len pár frameom potom, čo ja zautočím. Keďže už ide seknúť, že vážne, tak nič už? Tak už nemôže, tak už ne. Nunko posádve, Ježiš, presne o tom sme s kámošom bavili v robote, že Rezra Mordau, som zvedavý, kedy ho chytí For Honor a jebie to tu, že som sa kurva na mne stavil. Mal ťa staviť do piče, poj odvedal. Je to veštec, veštec. Stáni, kdy sa sem, ja to rýzavne na späť, stáni, ďakujem. Cigánske karty na stôl a vedel, o čo sa jedná. No poj. Poj. Ale teraz sú tu vypavení na to, že tú sekeru si zoberiem domov so sebou. Túto? Ja sa teším, keď budem mať tú zlatú, tebe jebe, tam je taká zlatá sekera, keď budem prestíž 4 sa mi zdá. Však počúvaj ma, ja som hitol prestíž 8 a otvoril som si strašne veľa bedničiek a už mám všetky legendárne skiny. Lebo, ak som to dlho nehral, tak mám 40 bedničiek teraz ešte, alebo 20. Tak proste idem na to. To čo tam mám vľavo dole, že tvá schopnosť vyšší než nepřítel. Rytmaps. Tane, klame. Víš, ale Sišič je vyšší akože skillovo, ale 150 centy je 150 centy a to nezaprieš nikde. Choď do piče. Choď do piče, debílek. Však ale počúva to, jaký tam máš ten stamina drove a kokot? Strašne moc. Teraz sa tak rozjebem. Teraz si pič, chlapci. Čiže sledujte, tak ho tu rozbijem na prach. Jaké je skoré hokeju? Ty kokot, no. To je nevýhoda, keď nehytneš tento atak, máš potom staminu v piči. Čo je? Ja chápiš, dá som to nemohol spraviť, ako prečo? Lebo už som bol v ataku. To som ja netrafil ako, hej? Počúvaj, to je pičovina, to mi vysiadne, prečo som ja netrafil. Rytmaus. Ty si ma trafil, ale mám hyperná. Debílek. Ja som tu sekeru, že mám.
Jedna jedna pre nás? Nice. No po jedna jedna. Tom, či dva, počkaj, 2-0 vy. No 2-0. Môžeme zahrať aj Dominion, keby si chcel. Te ktoré? Alebo Breach, tu je nový mod vlastne, ty o ňom ani nevieš. Dobýváš hrad normálne. Bejkol, hej, kamaň, tak rytier veľký jak skriňa, ty kokot, normálne plátovej zbroje, on ho len tak zoberie na plecia, no chodni do... A ideš mi, a to počúvaj, to ty ako... To keď máš low staminu a dáš guard break a hodíš ho niekam, tak on padne a má 3 heavy. To mi povedz, jak som to dal tomu ferry. Haaa! Ja som neviem, že ješ peknúť alebo nejdeš, ty kokot. Pekne, 3-0. Je to tam, čo no, ti jebe 3-0? Teda to už keď ti tak zebra, čo táto sekera tu na zemi? No nič, už je moja, hraj sa. Tieto trápne efekty tam nemuseli dávať, či? Haha. Už vieš, čo povedal PewDiePie na moste? Á, neviem, nesledujem to. Čo povedal? Čo povedal na moste PewDiePie? Poď odveta ešte raz, musím poraziť. Poď. Ináč, mám pre teba dobrý vtip, Res. Jaký? Potom ti ho poviem. Keď vyhráš, tak ti ho poviem. Dobre. Otvor koľko stojí bednička, keby chcem otvoriť? Bedničky máš, jak vidíš svoj nick, tak to stredné, to sú bedničky. Ja ich mám 57 a počkaj, je rozdiel, keď to otvorím teraz alebo na Prestige 4? Áno, áno, je rozdiel a najlepšie, keď to otvoríš na Prestige 7, ale tento víkend sú double XPčka, takže kebyže to hraješ, ako keby ešte dneska, tak môžeš zarobiť strašne veľa XPčka. Hmm. A ešte, a ty máš ešte Champion status, takže by ti to išlo strašne rýchlo. Čo je Champion status? Hento napravo, čo máš od nicku, tú zelenú vlajčku. Koľko? Zaujímavé, že sme vyhrali tú mapu minulú sezónu alebo niečo? Ne, to si vieš kúpiť taký champion status, je to niečo ako premium vo World of Tanks a dostávaš väčšie XPčka a väčšie goldy za mapu. Pi, to, hej! To jak som nemohol dať periat, tak keď som straight. To je bol stamina. Pome. Ja som naskvál išiel Perry do hora, lebo som vedel, že to fakeneš, tak potrebuješ, že bravo. A ty si to nefakeol, ty si to proste nechal ísť, dal si pič. Sigi, počkaj, nevieš nejaký vtip. Príde tehotná cigánka do ordinácie gynekológa a hovorí: dobrý deň, Ivana Biháriová, 14 rokov. Čo? To čo bolo za nevtip? Kvôli tomu, že heavy na lavu. To choď do piče. To jaký si mi dal rýchly tento oný úder, to jaká piče, ja som sa nedal zaregulovať podľa mňa. Akože máš 14 rokov a je tehotná? Jaj, ty kozom si až teraz, že príde tehotná cigánka do ordinácie. Aha, ja som kokot. Piatá B. Takže už je to vtip, ten keď je to zrazu cigánka, hej? Ale nie, je, že bola tehotná, ty idy, ja som to nepochopil, vieš? Ja to nechápem, že ti to nedalo tú vec, čo som chcel, aby ti to dalo. Well,
2-2 rytmu. Málo. Jak 2-2, je 2-1. O 2-1 ešte len? Málo. Pre teba. Koľko Somálčanov zje jedno kurča? 50. Potom je už kurča plné, tvoje nohy sú suché. Wow. Wow. Nie! Môžem mňa zabiť, len som dojebal. Prečo mám oni? Prečo som nemal staminu, mi povedz? Ja som nemal staminu? Ty si nemal, lebo ja som ti dal guard break, hodil som ťa a Perry do toho. Taká píčovina. Posledné kolo, poj. Poj. Sa rozhodnú. Jak dlho to hrám? Asi 20 minút. To keby, že nechám ísť. Nestihol som, to je jaká píčovina niekedy, fakt. Takže toto si tiholo. Čo si zrata? Postaviť a dať si mi pereť. To si nemohol stihnúť bloknúť, ty retardovaný kokot, či? Dementný Jony. Reactions time. To je píčovina, chlapci. Táto tvoja postava je pekne jebla píčovina, ty kokos. Ja, takže kebyže ťa zhodci ako inou postavu zabijem, tak je to jebla píčovina. Z inou by si ma nezabil, Rytmus. Sadíme sa. Počujem tu nejakú tichú stávku, rest. Žiadna stávka, ty kokos. Nejaká tichá stávka? No čo, ideš ešte hrať, alebo... Poj! Idem ťa prikurviť. Idem ťa prikurviť. Luxury mi písal, že za chvíľku je doma. Som už niekde počul. Idem do modrých. Bež. Musím to dať ešte. Toto je o mnoho zložitejšie ako ten Mordhau. Tam sú proste dva útoky a to je všetko. No Mordhau máš na jeho kolečko hore, kolečko dole, hlave... Poďa, čo robí kolečko dole? Čo robí kolečko dole? To ani neviem. On sekne tak z hora dole seko. Aha. A čo ten Mortal Kombat, ešte tam ťa môžem rozjeť. Ten nemám ešte kúpený do piče. Tak si ho kúp, akože príbeh je po piči. Príbeh je po piči, to akože ono. Aj ten, aj tá celá mechanika. Dali sme gól, koľko to je, chat? To celé prerobili ten Mortal Kombat, že to vypadá úplne rovina. Ja to nechápem, že to nestihnem tam dať tú páčku. Pri tomto viem, prečo ideš spraviť presne, chápeš? Dobre, ani teraz mi to nezaregistrovalo, ja tu mohol vidieť, keď som dal ony. No. To podarí raz. Zaduva. Jak si, koľko ti ostalo života, prosím mi povedz. Jeden hit vyjebány. No dva. I když vás nemám rád, Slováci, tak vám to přeju, vyhrejte. Hej, Majek, to bolo milé, díkes. To bolo milé. Rezina. Kde si myslíš, že majú Češi národný cintorín? No offense, to je. Jedná to. Okay. Asi mŕtvý, čo? Tam je, ale na jeden hit.
Takže nefejkujeme už, či čo? Jednu nefejknem, ty kokoda, normálne. Ojebal som sa, kokot, lebo mne chýbalo, predstav si milimetrík, aby som mal staminu späť, chápeš? A môžem ťa zajebať. No. Píče pojebanej. Rez, ak sa dneska máš pohodách, dneska bol dobrý deň, kamošku, dneska to bolo na úrovni. Môžem sme zacvičiť ráno hneď nálačno, vstal som 11.30 do 12.00 fitko a pohoda. Je to nejaký rozdiel, keď je cvičiť nálačno a... No išiel som nohy robiť a nemal som energiu ani kokot. Ja som... Trošku, no. Ale ideš do piče. Takže zrazu nedáme pery, ty koko, do ničoho. Ne, koko, to som mohol. Dozre, táto konverzácia ma nevidí. To je machanie do prv. Pome! Nejde, kurva. Sa tak jebnú toto, čiže nikdy neviem, či to ide dať. Duo s Cigi, mohli by sme aj dueli ináč, teda 2v2 spolu. Teraz si nemyslíš, že to je fake, čo? To je v piči. To bolo jaké, povedz. Toto bolo jaké. My sme mali obidva jedno HP a ja som nemal staminu, ty kokot. Hej, Lo, díky za tvoje vtipy, kamoško. Bola to takmer jeba. Chýbalo tomu tak 90%. Keď dohrajeme, tak poviem jedno. Neviem, čo mám spraviť takto, keď si natlačený. Tu sa vyhýba do stran. Pomáha to, že vraje. Alebo proste daj do stran spešovať. Si mŕtvy asi, čo? Teraz, kurva. Kebyže viem, že padneš, ty kokot. Tak by som hodil aj heavy. Proste len tak dostanú, mal by si to píči. To heavy útoky koľko uberajú, ty kokot? Počúvaj, vysvetli mi, prečo to je také pomalé, ja neviem, kedy mám dať to peri na to, ty kokot, chápeš? To je jeble. To peri môžeš dať len na heavy attack, lebo light attacky sú moc rýchle. Môžeš to len tedy, keď to blika červeno-bielo. Keď to je červené, tak nedávaj peri. Červeno-bielo, dávaj. Boj ešte, tam musíme nás poraziť ešte. Turtle goal, nice. Čo mi príde lepšie, Mordaval of Forerunner, tak to je zložitejšie o mnoho, toto. Hlavne Ubisoft robí strašne dobrú vec s tým, že oni hociakú hru vydajú, tak má úplne unique mechaniku, že nikde to inde nevidíš. Napríklad zober si Siege, akú to má mechaniku. Siege, dobrý Siege, no. Zober si túto hru, akú to má mechaniku. Že ja nedostávam XP za to, že tu hráme teraz? Však to je custom, man. To nedostávam. No, to je aká blbosť. Ale improvuješ svoje skilly, jak sa dá povedať. A ja len proste bojujem proti teba. Ty kokotko. Debilný. Sa tam potí pri tom, aby ma dal. Dobre, dáme ešte jednu a pôjdeme 2v2. Ok, Martin. Dobre. Takže koľko to bralo? To je jaká pičovina, počúvaj, ale sa to nedá bloku na to sračka, to je jeble.
No však to máš Ambroke. Chápeš, ja normálne, ja ťa rozjebem jak žebráka, ja spravím jednu chybu a ty ma normálne tak panišneš, že zomrem. No. To je taká pičovina, jedna postava jebla. Paniš. Lebo on má, ty keď strovneš, keď dáš light, heavy a ten ďalší heavy, to je trojkombo, bude unbreakable a to je jedno z jakej strany. Takže buď to dáš, buď tomu dáš perry, alebo neurobiš nič. Ty kokot. Cthulhu Etmo normálne. Už ja mám. Už ho mám, že už je môj. Hej, Nitko, díky za 2 mesiace resub. Resto si najvyššie najzabavnejší asi? Hej, díkes. Zakladateľ tejto super skupiny. Ja som veľmi rád, že tu môžem byť. Zdarec, všetko mám vás rád. Hej, Nitko, to je milé. Díkes. To bolo milé. To bolo. Díky za to 2 mesiace, kamošku. Pojrit maus. Ježkari, doče tu ty kokot. Čo bolo? To ja bol tak zvaný... Nie, ja som dal peri do tyta, ty si to nejako to interrupt. Takže mne proste neprejde. Neprejde heavy, to ty run to kto? Ale teraz už prejde. To je zložka. Kebyže nechám ísť. Hovorím. To na mužca. Jak si videl, že pôjde z hora ináč už vôbec? Kvôli čomu? To si to spravil trikrát po sebe, ty prijebaný. Z hora? Píš, prvýkrát som dal z hora, ty idiot. Ha. Jebla píčovina, chlapci, jedna tvoja postava je pekná píčovina, počúvaj po pravde. To je chore, ty koko, že mi to bude nové 40% života light attack. Tože tam máš tomu žiletky? Ale ešte, kúkaj. Hrajme také postavy, že každý robí jednu chybu a panišujeme sa na kokoti, na všimni si. To je v píči. Takže nič, hej? Zásad nedalo spraviť nič s tým. Neskoro si dal ktorý. A zásad nebol s tým nič spraviť, super. Oho, klopol to. To bolo super, fakt. Som rád, že s tým nemôžem nič spraviť, vieš, len tou sračkou. Môžeš, daj tomu peri, normálne. No. Chápeš to? Na ranu, ty kokot! Dal to bol he... No! Znovu, musím teraz poraziť ešte. Vidíš? A bol to. Tučňak pojebaný, chlapci. Znovu. Pohodnosť tento motiváciu. Keď pohodnosť tento zápas. Nula. Počkaj, je tu hadanka. Ticho. Dávam hadanku. Pod odvedu. Hadanka. Lietadlo vyštartuje a letí 100 km priamo na sever. Potom zahne a letí 100 km priamo na východ. Zase zatočí a letí 100 km na juh. Ale pristane na stejnom míste, ako odstartovalo. Odkud letadlo vzlétlo? Si feťák, ty kokoči, čo? Juhu. Jebe ti. Vzlietlo z letiska asi, do piče, nie? No, môže byť. Z jižného pólu? Ale áno, ale to je pravda, ty máš pravdu. Hej. Áno, lebo však išlo do piče z letiska a pristalo na letisku. To je vlastne ten istý bod. Prišiaľ štetu? No jasné, všetko musím prišiaľ štetu. Tupec. No pojď, mám, teraz si môj. Ale ako tiež by som ti neveril, že si to neprečítal z chatu, keď si robil 7 reparátov. Jeb. Boj. Raz, hej. Boj. Nikdy nevidia, poď sa o to snaží. Si normálne vedel, že to fakem, tak si šiel. Fake do fake.
nedá sa toto s tým spraviť nič. S tým sa nedá spraviť nič, počúvaj. Henda sračka, nedá ti priebaný kokot, neprejsieš aj na o tom. Keď sa necháš hitnúť druhým heavy, tak ti pristane aj ten unbrokeable na hlavu. Len musíš mu dať pery. Ani kokot, hento čo dáš to červené, to, ja ti hovorím, tam nedám RD. Dobre, poď sem. Nejdem, bojuj ty priebaný sráč, bojuj. Dobre. Kurva. No. Pičus! Tu máš! Prečo tu takto flušeš? Píče, som tomu sa volil, no to priebane. No poj. Chápeš, toto sa nedá. Toto nebloknem proste, bohužiaľ. Pozri sa, ty kokot! Chápiš, že sa nedá bloknúť, Ritmaus? Však nedá sa to bloknúť, preto sa to volá unbreaker. Ja viem, ale tam sa dá dať pery, ty priebaný kokot. Takže drž piču. Prečo nedáš pery a pičuješ? Lebo to nejde, ty kokot, lebo si hnusný kokot, chápeš? Alebo jak píše Octane, dáš dodge, keď nevieš dať pery. Mm. Keď sa mi tam točí hlava, dám dodge a kokot. Tady sa rozhodne. Takže nič zás. Som rád. Zás to nejde. Jeblý kokot, pištusky, prasači. Trestu. Budeš mať vrázky tady. Jaj. Aha. Tady. No, aha, ide to, čo sa deje? Drž piču. Pozor, ves. Ide na teba. No jasné, tyko, ty ma len oblížeš lakťom a odjebeš mi 3 čtvrte HP, ty kokot. Nervy mám akorát, ešte znovu. Nešli sme ísť ten duel, ne? Nejdem duel, pokiaľ nezabijem trikrát. Dobre. Musím ťa poraziť. Deal. Znovu. Ty môj koko, to sú mne normálne horí duša, ty koko, príde to hre skurvenej. Ja idem k modrým, chod do piče k červeným, ty. Ja idem k červeným, ja som červený. Tak sa rozhodni do piče, čo chce. Do piče. 3-1 to je pre Slovensko už, ale koho fakt? Slovensko! A Maťo podal 20 eur za mi na Ameriku, ty koko. Ejo, Slovensko. Že ty naši nemajú šancu. Lavor, bujme to, rabujme. Keď radšej hrať ako hokej kúkáš, ma to nebaví kúkať. Teba tam bavia tie výsledky, ako podáš ho fortúne a podávaš tam tutovečky, ty koľko, sajdeš bomby. No pomáj. To vykingom, to sa tu ešte kafrať budem. Takže si, ako si vedel, že to bude fake, či čo? No, aha, čo ti je, rest. To nezda, že čo. Pozrite, tvorbe ničo. Aha, takže takto. Tam ideš. Teraz pozor, napínava. Nechcem takto tradovať, díky. To bolo, no, chápeš? To bolo komu dojde skôr útok, demen! Pičus, chlapci.
Hovorím, že to dojde skôr isto. Však aj ten kokot tu halapár, to musí byť pomalšie, ak ja zo sekeru, nie? Kokot z piču. A ty nevieš, že pod tým brnením je skriňa námakaná na bucha? Pod tým brnením je oný, Jaffa. Neuč kokot, prebáč. Čo húči ten jazz? Chudák doma, chudák headphone user za piče. Komstru. Grive kurifeta. To nemá vedel, ale aj tak som to nechal začal. Inumikus. No. Až takto. Takže nič. Takže nič, hej? No, je to také. MISS! Počúvaj, jebe by to doma aj presne roztrhlo čreva všetkých druh, kdyby si tam umreli ako kokot. Už som vykrvácal. No, takže 2-0, hej? Pekne. MISS, kvrdy mi. Ty môj kokot, ma tu rozjebe pri tej hre. Takisto ako MISS v CS-ku, aj pokoj. Môžeme ísť srať duely, keď sa ti nepáči táto hra. Nie, ja tebo, ja potrebujem vyhrať na tebo. Dobre. Takže zrazu... Ty koko, pozor. Sa niečo deje teraz, pokrok. Takže takto! Ja to... To bolo proste, to som zneviel kockou, že buď to prejde, alebo neprejde. Ja som to tradol jak žebrak, ináč ja som si hodil kockou do piče. Že buď to tradnem, alebo netradnem a... Dobre. Pozor. To niečo deje teraz. Nemohol znať blok, neviem kvôli čomu. Ty mne to prídeš ten ovládač a mi vypína ovládač tíko počas hry alebo niečo. Ja som presne videl, čo spravíš. Zahraj si to na klávesnici, ja to tie hry tiež na klávesnici. To je dobyť, že z klávesnicu. Joystick je kamoško. Znovu, rytmál, spoj. Piče res, ale však... Ale čo je, však trénuj. Si predstav... Rytmál. Ja trénujem, pohodne. Ja to hrám 20 minút, asi piči, už chápeš? Už ťa mám. Už mám až 3-1, už mám až no pova. Nejaké pepega do chatu pre resta. Pepegu. Ready, boy. Kto napísal pepegu, mám permaban. Sorry, chat. D2.ka med streamer, ty koko. Med kos med lulu, ve. Round one. No Boris, už ma to nebaví. Už ma zabi. Bosíček, nejak mordavé, ty koko, tu sa nezohneš. Čo je, kde ma stalo, ty podobí. Pozor. He is mad. Dangerous. Takže si to tradol na žebráka. Videl som, že máš maličko, tak som sa rozbiehal. Exhibition proste jedna... All in, jebol som all in, proste rozbeh a jeba. Jedna na jedna trade si proste išiel, robím to správne.
že fejknem. Takže nič, hej? Tak to mám brať. Prečo ty vždy z hora si dávaš pozor ako kotko? Viem, že Raider je proste takáto jednota postava. Počúvaj, ty si normálne rád taký jebko jeblý, že to nie je skutočné, ty kokot. Nie, ale však ty kokot, hral som proti Raiderovi a viem, že jediný fake, čo on vie dať, ty kokot, je zľava alebo správa dohora do toho klinču, čo ti dá normálne pingáček na hlavu. Jak no, a to prečo to bere tak málo mi povieš, ak to je jebička. Aha, toto si odkiaľ vedel, ty kokotko, čo? To som si proste dal šancu takú, že 33% buď to vyjde, alebo to píči. Jak to nebolo, Perry? To mi po... Takže ako... Zase to nebolo, Perry. Počúvaj, vysvedli mi, ak to môžeš... Ja ti dám 3 jeby ako kokot so sekerou a ty žiješ, ty mi dáš 2 a som no, piči. No ja keď urobím ten bodíček s tou sekerou, tak ja mám hyper armor, že prežijem jeden hit. To čo je ty kokot, to je jaká prasačina. Ty ma síce hitneš, ja takenem damage, ale proste ten attack sa praví. Debilek, ty kokot. Nemám staminu! Nechaj ma! Ty gáš škaredý na bicykli. Čo sa tam spraví? Čak nás predá. Do Ameriky alebo Židom. To ja? Ja normálne neviem dať pery na to. Piče. Čo si skúšal, ty debílek, čo? Ja som sa chcel rozbehnúť a jak som sa rozbehol k tebe, tak ja som ti tak chcel dať guard break hneď. Bez toho, aby som ťa mal loknutého. To sa dá? Dá sa. Len vidím, že to proste nevyšlo. A 2-2, poď. Teraz máš o dôvod viac sa snažiť. Bolo docela dobré. Takže nič. Tak to mám brať, hej? Teda dá sa nič. Jak to, že tomu nedám pery, ty kokot, ja tomu nechápem. Trafil som ťa, či nie? Piče, je tam. To bolo ľahké jak kokot. Potrebujem lepšieho supera, že ide niekto z vás, lebo rytma sa už dáva nech nič. Forehead. No poďte dueli. Boj. Uganda, jebite to tam 20 minút, kurva. Čo mám poznať? Dobre, som v náhľadnom menu. Poďme 2v2. No tak čakaj, ja chod do multiplayeru, ja si tu... Hrá více hráčov, som tu. A ťa musím teraz invitnúť. Mne sa tu robí zase nejaká priebaná animácia, ty koko, čo nechápem, že na čo dobré. Ja by som chcel potvárať tie bedničky do piče. To počkaj, kým budeš mať väčšiu prestíž za to, že vážne neoplatí. Príjmi. Som dám. Ať budeme... 2v2 Brawls. Koľko čajov kotvičníku dávaš za deň? Žiadne, ja to nepijem. Momentálne. Nehal to vidieť, aby sme mohli ísť duel, kámoš, tak to nevypadalo. True. To bolo, že sa snažili ako kokot, ale rest to zachránil. Všetci vieme, kde je pravda. 2-2? Bitva pokračuje do píče, chat. Škoda, že nemôžeme kúkať na streame hokej, to by bola jeba. A to prečo nemôžeš kúkať? Nie. Suraknor a Report Aka. Kore, Zuka, čo je v tebe? No som zdravý, že tá hodina tréningu vyplatila do piče. Pozri, jak vypadám, však oni ma tam uvidia a všetci, že ty koko, tak odem toho pozor ako. Že nahem toho bacha chalani, že jen ten je fakt riadny. Čo to je za žebrá? Čo je toto prvé? To čo je tento s tým štítom? Jebe mu? No tak to je, vieš ak Conqueror vedel
strašne spamovať, jak som to hrával tedy aj ja, aj všetci. No. Tak toto je niečo podobné a on ťa môže, ty keď na ňo hociaký útok spravíš, tak on ťa môže prehodiť a dať ti free hit. To je super. A kričí také veci typu, že Tenebris, tak kričí. To počkaj, to keď pôjdeš proti nemu, tak to uvidíš, čo je to. Luxo príde za chvíľku, pôjdeme asi arény zahrať do Fortniteu, hej? No stiahol som si Fortnite, ale veľmi rýchlo sa to rozmyslel a neviem, či to chcem započítať. Čo to majú započítať sa tí idioti? Ja neviem, či to stiahujú hentai alebo nejaké kokotiny. Koľko som dával, čo viem? Dva asi? Ja. Ale ak si mladý, tak tebe to nemusíš ani ucítiť, ten čaj. To je pre starších. Poďže komu... Ideš preti Tenebris. Ježiš. Má to už prezonu, ten... Čo robí ten kokot? Tenebris. Som mrtvý asi. No ale ja, to mám tu trošku oné. Zajebal ťa? No, strašne rýchlo. To je kokot pojebaný, chlapci. No tak to poď proti tomuto, to som zvedavý, čo povieš. Nie, ty poď proti tomu raidrovi, však ja som sa ani nepovolal, mal som polku HP dole. Ale kokot, fakt. No. Nechávam, prečo som nebol v bloku. Kámoško, ako nechcem nič hovoriť, ale hen tento má pod kontrolou, ty kokot. Ten ťa trošku premákal. Tento má chlapci vyškolil, tak normálne oného. Jo, tento je docela pohode, tento ide bomby. Počkaj, jak mi poriem celú staminu mi povedz, čím? Ako jebe mu na hlavu? To čo robí? Ja, čo ti je? Jeb na to, však to je totálny kripel, tento priebaný dement, chlapci. Debil! Debilný! Pozri sa, čo vidíš, že má 12, pozri sa, čo robí. 12-roční chlapci. No poviem, musíme vyhrať. Aspoň raz. My sme dali ani jeden kill, si predstav. Chápeš? Lebo... Fakeoval ma, dobre no. On hlavne... Nedávaj odvetu proti mi. Nie. Ja, piče, zruš to. Fajný oponent, jebe ti. Nás vyškolili, ty kokoriak. Čo ti jebe úplne? Vieš, čo ten kokot robil? On ma, normálne do mňa búchal štítom a mne to, ja som im mal staminu celý zápas, si predstav. Ja som bol normálne šedú obrazovku, som mal celý zápas. A čo myslíš, že robil mne, ty kokot? Ty máš ešte tak 15-17 rokov, tak to neujúciš. 17, to tebe na nič, ten čo je zbytočne. Zbytočnosť, brah. Nemčíko, zík za 8 mesiacov, čau starý. Či ja mám radu? Ešte neviem, uvidím. Možno. Chvíľočku zas. Hej, opis a uvidíme, však ako nechám sa to inšalované a uvidíme. Sem tam dueli, môžeme zahrať s chalánmi. Môžeme namodovať aj Bráška, Sejtna, Chalanova, môžeme dávať nejaké dueli v tomto. Ale ja ti hovorím, že Bráško keď pôjde hrať, tak to od neho budeš počuť len samé. Ale že to vieva na pičovina. Rage 2 budeme hrať ďalší týdne, chaj. Pondelok by to malo výjsť a budeme to hrať hneď v pondelok asi.
Čo je Rage 2? Že to je niečo ako Doom, ne? Alebo niečo také? Je to... No, taký polo open world by som to nazval a je to také... Ty koho, no, ja som to zhral strašne dávno jednotku. Ale teším sa na to. To bude zábavné podľa mňa. Ja som videl to, ja som videl gameplay z Rage 2, že niekde na YouTube. Že proste beta verzia takéto kotí. Práve som bol Fidorku, Rafaelo, Leon, Delisu, Bounty a cibulkové lasery rysujem. Ja som aj ešte podobne, takže pohoda dneska. No, ja som mal dneska kebab. SG1 dneska? Nie, dneska asi nebude, chalani. Dneska si nekúkame. Dneska sme tu tak do dvoch max. Čo chceš robiť do dvoch preboha? Hrať, ideme hrať Fortnite s Luxom asi. Arény, musíme dneska vyhrať. Chlapci, dneska musíme vyhrať vo Fortnite, jednu hru aspoň. Počkaj, aký tam je rozdiel, či hráš arény alebo normálne? Arény sú ranké, tam získavaš body a postupuješ v rebríčku a keď si v 7. divízii či v čom, tak tam už môžeš hrať za peniaze. A keby počkaj, a tie arény to je nejak 2v2, alebo že normálne... Nie, to je normálne Battle Royale, ale všetci čo hrajú ranké, že tam takí lepší hráči, vieš. Han, máš piči? Ne, není tu žoloch, ale neviem, či dneska vôbec bude streamovať. Ja mám Hantel, neviem, či to mám stiahnuť. No čo rest, prídeš na to eGames pozrieť Babelku, jak si mi... Alebo... Nie som si istý, či idem na iGames. Alebo teda som si istý, že tam nejdem. To ako prečo? Čo by som robil? Ježiš, ak by si došiel, ne? By som ťa privítal, že čau rest. Tak, víš. To čo je? Aha, to je tento suchar. Rozjebal som jak žebráka. Ja som spadol a dojebal ma tento. Kde? Tam, kde som umrel. Je low. Daj pozor, lebo tento má také jednuté kombo. No to myslíš? Áno. Asi dole, hejs. Ale teraz... To čo robí? To čo mám spraviť mi povedz? Dnešní sa do strany. Ale drž piču teraz! Čiže babyš, ak videl si, čo spravil ten dement. To je pičovina táto postava. Však ty toľko, ale neviem, čo on robí! Málo. Dement, chlapci. Málo. Retardko. To je dvojbodka, angry. Dobre, si prehral proti nemu, ty kokot. Čak, ale nechal som mu low, ty kokot, ty si ho nedorazil. Tímová práca tu asi nefunguje. Low? Jak low? Však tam mal full, ty brav. Gospod bol na dve, to je komba. Nie, rozjeba teraz. Poď. Aha. Zabil som ho raz. Tak to vypadá. Však ale on... Pekne. Dobre, raz, dobre. Pojebane. Pojme. Ja ste tu ťažko toto. Mal 20%, ticho, kapo, ticho. Hej, opi, zadiaľ 4 mesiace za prajerka, posiela pusinku na plešinu, hej. Vykec.
Mámo. Dojde ty. Píšta, nedojeb to. Ale... Ale nejdeš mi do piče, ty buzera. Ja ho hneď rozumiem, jak teba jebne. Jednak náhodou. Aha, tak ho rozumiem. Lebo nám mu poskočiť. Hneď som ho jebol dementa. Zákerný zo zadu, dobre. A čo som mal spraviť, že by sme prehrali tý kokot, by ma rozjebal. Tak som ťa to učil, tak pohode. Myslíš, že má nervičen alebo nemá? Kokot pojebany. No ale počkaj, teraz to spravia aj oni. No honor, ja ho jebem. No honor. Čo robíš? Jebe ti? Tak jebe ti! Dement, chlapci. Choď ho prijebať, pozor. Yeah. Je som na nepohol celý čas, lebo on nemá aj feťak pojebány, chápeš? On ťa jebne dole, uvidíš to. Dement. Jak je všetci taký, to nikdy dáte mu permavan, chlapci, tomuto idiotu retardovanému. Pekný rytmaus. Krása. Takže ja mu nedám pery, lebo ja mám malo HP. Tecko vyjebané. Perma, do piče odpočni, kurva, nebude tu nič. Dobre, poď, 2-2. A idem proti tomuto žebrakovi, ty. Veselé. No ja im zabiť toto suchého žebráka, slabého. Čo robí ten kokot vediacky? Čo mu zajebalo, či čo? Poď sem ty, že je práči, ťa už kri... Tam hore. Padol som dole, sám mi vypnul vládač a jebol som dole. Čo? Kde je on? Ej, prášku, čo? Rozrieb to, pozri, koho mu ostalo, skočil som dole omylom. Dement. Zrazu, vieš, lebo prehrával ako kurva zrazu dal one. Tatku byl dáš do ruky, vieš? Rytmaus, čo robíš? Prosím, ja jebni toho idiota. To je finálne kolo. Tak teraz robím takýto fake. A zase, a to tam bude fake. Dádu už odvolaj tu. Dobre, máme výhru, píšdus. Nice. Chlapci, ale po 4 kily máme, pohodička. Vidíš to? No. Ale hej, ten bol silný, počúvaj, ten, jak sa volal, Wormsick, či jak sa volal, ten bol silný ako... Jeho musíš, oné, on keď ide tak kopnúť, alebo keď ťa ide tak proste najebať ti, oné, spodný hak, tak musíš sa uhýbať. Áno. Luxíček. Luxové ty kokot. To je on. Sás. Seva Luxíček. Ideme ešte jednu, poslednú, alebo ak to vidíš? Ti ujdeš tak fórne. Poďme ešte jednu. A nedávaj odvedzaj nových nájsť. No ale však dávam nových. Luxíček si pripravený na ony? Fortnitíček a renku zajebať? Ja som už ráno hral, aby si vedel. Ale píču, si tomu prepadol hneď? Už vieš stávať? Už vieš stávať, či nie? Ne, ani píču, iba som zdrieval. Už máš vlastný oný emot u nás, po včerajšku. Čo mám? Vlastný emot u mňa včera. Jaký? Luxové. Luxové. Aha. Chod sa pozrieť. Chod sa pozrieť, čak uvidíš. A prečo V? Nechápem je byti. Včko ako vol, že to je na úplne maximálny, akéby možný, že nemôže byť väčší, vieš? Že to je proste Včko. Vol.
a to je za pičovinu. To máš fotky z frajerečku vystrinutú. Nepetí. Že cukríček luxové. Nie, to je ty kokoš, to nevidím. Vedoucí našel herní relácii. Dobre, poďme na to. Luxo, toto by si mal siahnuť ináč. Máš túto hru alebo nemáš? Tu sú iné fajty, kamarátko. Vieš, aké sú to nervy? Ja mám tam aj vyjebané hrdlo a aj horí mi krk. Ktoré? For Honor. Ja, to je to, čo si hovoril, ty kokona? Čaká, to má 50 giga, či koľko? 40, no. Ale ako sa tu fajty a kokot počúvaj, fakt. Je to ako, keď sa to naučíš, tak je to jebáva. Aj no, to tam teraz ťahovať a budúci víkend môžeme zahrať, no. A to, ty kokot, máš notebook alebo stolný, Luco? No, stolný. Že notebook tebe zajebalo. Ne, však, ale ty kokot, ja som si tiež chcel kúpiť miesto stolného notebook, lebo som na to vyjebal. To je pičovina. Komu to tam brní jak traktor, ty kokos? Asi mne možno. No, teda. Dobre, kto je proti mne, Ukáš? Ja, Oroči, zás idem ho rozjebať. Kde sú tu lopery? Prez, ja ho mám ako, čo ty? Vieš čo ja nemám, lebo tu je proste, ti hovorím, picker skurvený. Rýchlejší jak šup. Ja ťa prefetujem, poď sem. Co ukáž, že ho prefetuješ. Tento ti hovorím, že na úrovni. Jedna V12 je bol, čo povieš, dobre? Ja som svoj fight vyhral. A druhý si už nedokázal vyhrať, sa mi zdá. Druhý bol na tebe. Som zvedavý na tohto. To čo je ináč toto takou tahmi, povedz. To je Arden. Jebe! Aha. Hoj do... Nie je trošku rýchlejší? Ja ho mám, bro. Dobre. A ja to chcem možno. Tak asi nie. Sú mu dobrý na mňa ako kot proste, bohužiaľ nestíham im vôbec. Resti ma. Ten dáva nejaký úplne strašne rýchly útok Zora a som nedokázal to blokovať vôbec. Pekne. Pekne mal spoj. Skoro. A to je strašne... No, toto Mizeru to je tak strašne rýchle, ty kokos. Mord Aucha dneska nie. Ideme hrať Fortnite s Luxom a uvidíme čo neskôr. Round 3. Pojmi. Teraz môže zabiť. Počujete ma? No, ja počujem. A zhrni mi to, alebo čo? Nie, už dobré asi. To koľko mi zobral? Taký kokot? Počujem, mne sa dá, že tam sa možno tak vidieť. Ale choď do pič! Čo? Luxo? Čiže si hovoril, že tam sa dá normálne kryť? Čiže dá sa kryť, ale keď tam je niekto feťak, ty kokoda, namierí, že ide zľava a jebni ťa zhora a zprava a potom zás zľava, ty koko, tak čo spravíš? Pekne, Ritmaus. Pekne do piče. Ja tu mám nervy ako kokot pri tej hre. Čo ti jebe, ja mám normálne chuť ísť si zľahnuť. Sa odreaguješ pri Fortniteičku. Predsa len, je to taká easy hra. A to hráte ako na joysticku, hej? Ja to hrám na klavesnici.
Ja ho mám, Reš. Čo ty? A ja. Poď, ukáž sa. Mám ho, ty kokot, som ho tu rozkurvil, videl si to, Luxo, videl si to? Som mu tu priebal krk, ty kokot. Nice. Perez, ja som bleknal. Fešák, 2-2 po mne, obyťazný, obyťazný. Idem proti Suchárovi. Tak si ma dal na pičo? Dá, som mu na pičo, ale teraz je finálne kolo, som vedavý. Mám ho! Jeb, zlomil som mu krk. Dáš ho pišta? Je to možno. Lukáš. Pozor už teraz. Aha. Je to. Pekne, to bol dobrý hit. Poj, poj. Huuu. Nemá staminu, maličko, má pozor. Tak chceš držať piču? Victory. Ale ako, je tu vidno, že kto je tuto carry, hej? Je tu vidno, že ja som musel vyhrať, kamoško, vieš? Jaj? Takže ja som musel vyhrať. Kili hovoria za všetko. Jaká výherka príjemná. Dobre. Ty mal 6 kg, ty kokot, ale ja som mal 3, ale tie dôležité, rozumieš? No. Gól? Pre koho čet? Luxiček, jak bol filmík? Na čom si bol, na jakom vlastne filmíku? Ja nechápem, prečo mi vzduší mikrofon, ty kokot. Čo to je za pičovinu?